Nám tu už takto poletujú samé včielky, neviem, či ich vidíte. A už máme na strome aj prvého motýlika tento rok. Ten je tu. Takže ja sa hrozne teším, ja mám toto strašne rada, keď už sa príroda takto pekne zobudí a všade sú včielky, motýliky. Takže ja mám hroznú radosť aj z tohto. Ja som si dnes urobila v DMke taký menší nákup a chcem vám ukázať, čo všetko som tam ulovila. Ja mám momentálne extrémne dehydrovanú pleť, takže som si zobrala dve tieto hydratačné masky od Garnier. Tieto mám hrozne rada, pretože fakt majú hydratačný účinok. Potom som si zobrala jedny takéto vankušiky pod oči. Ja akože neverím tomu, že to reálne niečo spraví, ale povedala som si, že vyskúšam. No a potom som si znova zobrala túto masku, ktorú vlastne si dáte na noc a ona sa v noci vstrebe do tej pleti a ráno už len zlúpnete tú priehľadnú vrstvu, takže hrozne sa teším, ja už som ju raz skúšala a fakt krásne zhydratovala pleť, takže toto bude teraz taká moja záchrana. A práve na tú dehydrovanú pleť som našla v DMke tento toner, ktorý je hydratačný. A ja tým, že mám pleť mastnú, teda akože zmiešanú, s obrovskými pórmi, tak som potrebovala niečo práve na tento typ pleti, ale ja mám tú pleť dehydrovanú, napriek tomu, že ju hydratujem, tak nepomáha mi to, čiže chcem skúsiť práve tento toner, ktorý len budem striekať na pleť niekedy ráno, večer, možno v priebehu dňa a fakt dúfam, že ma zachráni. Ale ten obal je nádherný, u mňa akože obal dosť predáva, musím povedať, že na mňa tieto marketingové veci fungujú a je krásny. Ďalej som zobrala 2 sprchové gély. Tento som zobrala kvôli recenziám, ak mám byť úprimná. Najprv ma zaujal obal a potom recenzie písali, že tým, že je to limitovaná edícia, že si ľudia boli nakúpiť ešte ďalšie kusy, že keď sa im to minie, tak proste nechcú o to prísť, že to krásne vonia. Tak som si povedala, že vyskúšam. Ja som to brala cez expresné vyzdvihnutie, čiže nevedela som to na mieste očúchať. A vonia to extrémne sladko, ale zároveň pekne. Ja neverím tomu, že až taká vôňa sa udrží na mojom tele aj po sprche, čiže nebudem ja voniať úplne ako toto, ale vonia to fakt krásne. Ak máte radi fakt sladké vône, tak toto sa vám bude páčiť. No a potom som zobrala tento od Balei taktiež, ktorý má byť práve na suchú pokožku. A ja mám fakt suchú pokožku na celom tele, čiže dúfam, že tento hydratačný sprchový gel mi pomôže aspoň trošku. Lebo ja som typ človeka, ktorý neznáša krémy. Ja proste po sprche si musím dávať telový krém, ale nemám to rada, ak mám byť úprimná, čiže radšej by som bola, keby mám fakt dobrý sprcháč, ktorý zhydratuje tú pleť a nebudem nútená si dávať potom hydratačné krémy. Skôr mám potom rada telové krémy, ktoré voňajú, než také tie ťažké hydratačné. Posledná vec, ktorú som zobrala sebe, je tento difuzér s tými vonnými tyčinkami s vôňou bavlny. Písali v recenziách, že to vonia krásne, ale že reálne to celé balenie vyprchá už po 3 týždňoch, takže nevydrží to dlho. A ja som si povedala, že to vyskúšam a chcela by som to dať do kúpeľky. Tak som zvedavá a rozmýšľam, že tam nedám proste všetky tie tyčinky naraz, ale budem ich tam dávať po jednom. Tak uvidím, ako dlho to vydrží. Dám vám keď tak vedieť, ak vás to bude zaujímať. A potom tu mám ešte veci, ktoré som zobrala mojej mamine. Jedno sú tieto šumivé tablety, je to vitamín C. Potom tieto kapsulkové séra. Jedno je taktiež vitamín C a druhé je s hyaluronkou, čiže hydratačné. No a posledná je táto maska od Garnier.
Táto maska je brutálne skvelá, pretože ona tých -7 stupňov Celzia reálne plní. Ako fakt vám tú pleť bude chladiť a nie len v momente, keď to dáte na tvár, napríklad z chladničky, ale ona má ten efekt celých 15 minút, takže ja osobne to používam napríklad pri migrénach, kedy mne obklady robia strašne dobre, pomáha mi to. Takže pri migréne, keď toto vyťahnem z chladničky a dám si to na tvár, tak je to brutálne dobré. Takže ak chcete masku, ktorá vás bude chladiť aj mimo migrény, však to je jedno, tak odporúčam túto. Ja ju ešte dávam teda fakt do chladničky. Neviem, či aj bez toho udrží tých -7, ja som to nikdy neštudovala, ale ja to proste do chladničky dám. A posledná vec je táto sojová sviečka. Vôňa je 9 divov bylín, ona ju chválila, že je to najkrajšia sviečka, akú kedy mala, takže toto som jej zobrala a dám jej to až ako darček, tak hádam sa poteší. Tak toto bol celý môj nákup z DMky a najviac sa proste teším z tohto toneru, kvôli tomuto toneru vznikla celá táto objednávka. Ja neviem, či ste ako ja, že chcete jednu vec a nakoniec to skončí takto. Ja to osobne nemám rada, pretože však stojí to peniaze, ale čo už, no. Tak ja by som už chcela niekde umiestniť tento difuzér a premýšľam, či ho dať sem, na tento pultík, čo mi oddeluje vlastne záchod, alebo ho dať sem nad umývadlo. A ignorujme prosím túto nechutnú žltú kúpeľku, ale fakt nemám na to, aby som menila totálne celý obklad v kúpeľke. Tak toto mali pôvodní majitelia bytu. Takže no, asi ten difúzer nechám takto tu pri umývadle, nech sa mi tuto nerozbije. A tu mám vlastne takto sviečku Emily v Paríži a inak áno, je marec a ja mám stále tohto snehuliačika, čo som robila ešte na Vianoce v kúpeľke. Takže to idem teraz zlikvidovať a idem použiť tento difuzér. Tak ja to idem skúsiť, takže tam nechám najprv iba takto jednu tú tyčinku, tieto ostatné zatiaľ odložím. A uvidím, ako dlho a ako intenzívne to bude voňať, ale keď som pričuchla aj k tým tyčinkám, aj k tej flaštičke, tak fakt to vonia krásne ako bavlna a ja túto vôňu fakt mám hrozne rada, takže sa z toho teším, no tak uvidím, ako dlho to bude prevoniavať celú kúpeľku. A snehuliaček je už zlikvidovaný, bude mi za ním smutno. No a ja pôjdem teda o chvíľu s maminou do mesta a dneska absolútne nemám náladu riešiť nejak outfit alebo seba, namalovala som sa fakt len tak, že korektor obočie. A viem, že toto tiež vyzerá hnusne, že tričko mi trčí spod svetra, strašne sa mi to nepáči, ale nemám náladu dneska riešiť vôbec outfit. Mám extrémne masné vlasy, ale aj to je mi dneska totálne jedno. Asi je to tým, že vonku je fakt škaredé počasie, vôbec nesvieti slnko, je tam zima, takže na mňa to asi tak vplýva, no neviem. Ale vôbec sa mi nechce dneska riešiť nič. Takže update z druhého dňa. Toto chcete mať doma. Fakt, vonia to extrémne krásne. Stálo to v DMke, ja neviem, asi 3 €, možno 3 niečo. Vonia to krásne. Mne tak pekne vonia kúpeľka, že to budem kupovať určite aj k priateľovi. A mám tam len jednu voľnú tyčinku a fakt extrémne krásne to vonia. Ak máte radi vôňu bavlny, vôňu opratého prádla, tak toto sa vám bude páčiť. Takže odporúčam z DMky. Tu hore na botníku mám kaktus, potom tie bytové spreje, čo som vám už ukazovala, sviečku a včera som v Kiku lovila túto žabku, ktorá je strašne krásna. Takže tu som sa rozhodla dať si sem. No a tu mám tú vodnú fontánu zo Sinsay, ktorú vám chcem ukázať. Položím k tej fontáne mikrofón, aby ste mali tú česť počuť, ako extrémne tá fontána hučí. Tam absolútne nepočujete stekať tú vodu, čo by mal byť podľa mňa že upokojujúci zvuk. Tak toto vrčí ako, neviem, holiaci strojček, keby tu hučal celý deň. Takto sa mi to páči, hej, že keď je to tu položené a tak.
a ja to občas zapnem už len pre tú srandu, ale nie tak, že ja budem sedieť niekde tuto blízko a bude mi to hučať do uší. Ale no, poďme si to pustiť. Dúfam, že ma teraz počujete. Vypla som okolitý hluk, aby nahrával ten mikrofón. Takže extrémne to vrčí. A čo ešte neznášam je to, že keď to zapnete, tak to vystrekne ako fontána a musím to ísť celé poutierať, pretože všade okolo toho je voda. Ja to teda už zapínam tak, že ten vrch prikryjem, potom sa mi toto nestane, ale v ruke som držala kameru, tak mi to nešlo. No vidíte, proste stálo to 5 eur, je to šunt, ale ja to hneď nevyhodím, hej, nechám si to chvíľu tu a myslím si, že keď sem prídu synovci, tak sa s tým budú hrať. A toto je môj dnešný obed. Dneska je nedeľa, ja som počula aj u susedov, ako všetci klepú rezne a ja mám proste na obed mrazenú pizzu. Ja sa akurát balím do roboty na zajtra a táto veľká kabela nemá žiadne menšie priehradky a ja nosievam v kabele takéto veci, hej, ako vreckovky, krém na ruky, to nie je zase také nevyhnutné, no v zime bolo. Potom voňavku, balzam na pery, hej, tabletky na hlavu. Život ma naučil nosiť so sebou aj tento nápoj na zápal močových ciest, hej, gumičku a také tie ženské nezbytnosti. No a ja nemám absolútne žiadnu taštičku. Mám jednu kozmetickú tašku, v ktorej mám šminky a jediné, čo som doma našla, je táto taška zo Sheinu, takže tie prkotiny nahádžem sem a to hodím potom do tej kabely. Ale chcela by som sa ísť pozrieť do Isku, ja som tam videla nejak možno mesiac dozadu, 3 týždne, neviem. Brutálne krásne také malinké taštičky, bol tam set 2 takých farebných a reálne už mesiac na ne myslím, odkedy som ich videla a vtedy som si ich nekúpila, lebo som tam bola s priateľom, ten ma naháňal, takže keďže na ne stále myslím, tak sa po ne asi vrátim a nebudem musieť tie veci nosiť v tomto, no.